Od začiatku cezhraničného projektu s názvom Vytvorenie centier prvého kontaktu na Ukrajine a ich vzájomná spolupráca uplynul 1 rok. Aké zaujímavé výsledky dosiahli jeho partneri? Hlavnou úlohou projektu je zvýšenie ekonomickej nezávislosti obyvateľov cezhraničného regiónu Slovenska a Ukrajiny, no predovšetkým zlepšiť vypracovanie cezhraničných podnikateľských projektov, podporiť príležitosti pre vzájomné investovanie, ako aj cezhraničnú spoluprácu medzi firmami. K splneniu týchto myšlienok majú dopomôcť práve centra prvého kontaktu aj na druhej strane hranice. Ми в Коломиї і на Закарпатті створили новий офіс, де буде... V meste Kolomia a na Zakarpatsku sme otvorili novú kanceláriu, kde bude vytvorené centrum prvého kontaktu na Ukrajine, a to v Ivano-Frankivskej oblasti. Urobili sme opravy budovy a na základe výberového konania sme vybrali 5 ľudí, ktorí absolvujú tréningy v rámci projektu. Z týchto ľudí vyberieme manažerov centra prvého kontaktu, ktorí budú pracovať v Kolomii na Ukrajine a budú pomáhať pri rozvoji cezhraničného podnikateľstva medzi Ukrajinou a Slovenskom. Транскордонного підприємництва між Україною і Словаччиною. Preto sa v meste Kolomia konal prvý z 5 tréningov, ktorého výsledkom majú byť kvalifikovaní zamestnanci centier. Začíname ďalšiu etapu realizácie projektu, kde v prvých fázach sme našli vhodné priestory pre budúce centra prvého kontaktu. V ďalšej fáze sme ich zrekonštruovali, vybavili technikou a teraz prichádza ďalšia dôležitá fáza, kedy je potrebné vybrať patričný personál. Ten prešiel dvojdňovým tréningom, ktorého témou bolo generovanie nových podnikateľských nápadov, budovanie tímu či vypracovanie SWOT analýzy pre konkrétnu situáciu. На цьому тренінгу ми будемо говорити про підприємництво. Na tomto tréningu budeme hovoriť o podnikaní, aké sú klady a zápory podnikania, aké sú negatívne aspekty, ako sa dajú obísť tieto prekážky, ako najlepšie generovať nápady, aké sú prekážky na ceste generovania nápadov a ako sa tieto prekážky dajú odstrániť. Яким чином усунути ці перешкоди? Vďaka tomuto projektu je to po prvýkrát, kedy sa pôsobenie centra prvého kontaktu rozšírilo aj do vzdialenejších miest Ukrajiny. Významným spôsobom sa tak zlepší inštitucionálna úroveň podnikateľov, ktorí chcú so svojimi produktami vstúpiť na európske trhy. Pre televíziu Zemplín Simona Inkabová.